Kto bol Ježiš z Nazareta? Na odpoveď máme iba 5 možností. Bol to buď pán, klamár, blázon, mýtus alebo guru. Ak Ježiš nehovoril pravdu o tom, kto bol, tak bol klamár. Podľa biblických aj mimobiblických dokumentov však Ježišov psychologický profil s týmto tvrdením nesúhlasí. Záznamy, ktoré máme, hovoria, že bol nesebecký, milujúci, starostlivý, súcitný a vášnivý učiteľ pravdy, ktorý pomáhal iným hľadať pravdu. Klamári klamú pre sebecké dôvody, ako peniaze, sláva, úžitok alebo moc. Ježiš daroval všetko, čo mal, aj samotný život. K jeho klamstvu neexistuje žiadny motív. Prinieslo mu to nenávisť, odmietnutie, neporozumenie, prenasledovanie, bičovanie, mučenie a nakoniec smrť. Okrem toho všetkého si Ježiš nemohol myslieť, že by takéto klamstvo mohlo byť úspešné. Židia boli totiž poslední na svete, ktorí by uctievali človeka a Ježiš ako Žid to musel vedieť. Ak Ježiš nehovoril pravdu, ale veril, že ju hovorí, tak bol blázon. Bláznom však chýbajú vlastnosti, ktoré svietia v Ježišovi. Praktická múdrosť, odolná láska a nepredpokladateľná kreativita. Žiadny Žid by si úprimne nemyslel, že je Boh, nakoľko to boli historicky jediní ľudia, ktorí mali absolútne jasné rozlíšenie medzi božským a ľudským. Ako by mohlo takéto učenie pochádzať od blázna? Ale čo ak klamárom alebo bláznom nebol Ježiš, ale jeho nasledovníci? Tí však tiež nemajú psychologické črty klamárov ani bláznov. Jediné, čo z toho mali, bolo, že ich priatelia a rodiny nimi opovrhovali, ich sociálne postavenie, bohatstvo a politické výhody boli ukradnuté Židmi aj Rimanmi, boli prenasledovaní, uväzňovaní, mučení, ukrižovaní a roztrhaní levmi. Ani na sekundu si nemohli myslieť, že 11 sedliakov obráti celú rímsku ríšu hore nohami klamstvom. Obe odpovede, klamár aj blázon, však predpokladajú, že Ježiš o sebe hovoril, že je Boh. Čo ak to ale nie je pravda? Nemôžu byť Ježišove tvrdenia o božstve len neskorším doplnkom? Použijeme objektívne vedecké metódy používané na starovekých dokumentoch na texty Nového zákona. Máme 500 odlišných rukopisov zapísaných pred rokom 500. Z druhého najspoľahlivejšieho starovekého textu Iliády máme len 50 kópií, aj to datovaných najskôr 450 rokov po origináli. Rukopisy, ktoré máme, sú navzájom posilnené a konzistentné. V textoch máme veľmi málo protirečení, aj to len v nepodstatných veciach. Nová zmluva je bez pochyby najlepšie podložené staroveké dielo, čo sa týka celkového počtu dokumentov, časového úseku medzi udalosťami a dokumentami. Neexistuje nič podobné medzi dôkazmi starovekých rukopisov, čo by sa vyrovnalo tejto textovej dostupnosti a jednote. Na vytvorenie mýtu nebol čas. Rukopisy sú z prvej generácie očitých svedkov. Štýl evanjelií je úplne odlišný od mýtu. Je to skutočný, aj keď jednoduchý očitý popis udalostí. Posledná možnosť je, že Ježiš nebol ani klamár, ani blázon, ani mýtus, ale že sme ho zle pochopili a on to v skutočnosti nemyslel doslovne, ale mysticky. Bol skôr jogista, duchovný majster, ktorý volal každého, aby si uvedomil svoju božskosť. Problém s touto možnosťou je jednoduchý fakt. Ježiš bol Žid. Židovstvo protirečí východnému mysticizmu takmer v každom možnom bode. Ak bol Ježiš guru alebo osvietený učiteľ, ktorý protirečil svojmu židovstvu, potom absolútne zlyhal, pretože nikto počas 2000 ročí ho vôbec nepochopil. Zhrňme si to. Ježiš tvrdil, že je Boh. Ak to myslel doslova a je to pravda, tak je Ježiš Boh. Ak to nie je pravda, bol buď klamár alebo blázon. V prípade, že to nemyslel doslovne, ale mysticky, bol guru. A ak nikdy netvrdil, že je Boh, ale toto tvrdenie pridali jeho nasledovníci, tak je to mýtus. Všetky tieto možnosti boli vyvrátené uvedenými argumentami. Ostáva teda už len posledná možnosť, že Ježiš je Boh.